Takže čaute všetci, vítam vás pri ďalšom videu, číslo neviem aké, lebo s tými prvými nie som až tak úplne spokojný, takže neviem či vyjdú alebo nevyjdú, takže možno je to prvé, možno je to tretie video. No, nemá niečo sa povedať. Každopádne dnešný tréning bude zaujímavejší ako boli tie dva predošlé, lebo dnes cvičíme s Aďom. Aďo je môj coaching kolega z projektu Optimalizovaný. To, čo je projekt Optimalizovaný, si v podstate vysvetlíme, aký je to rozdiel vlastne od našej separátnej práce mojej a Aďovej a čo je vlastne hlavná pointa tohto projektu. Každopádne Aďo je 5 weeks a 3 dní out od súťaže, teda má 5 týždňov a 3 dní do súťaže v Rumunsku, kde vyhrá pro kartu. Hej, je to pro qualifier. Každopádne myslím si, že to bude absolútne bezkonkurenčné z jeho strany a že to tam padne úplne bez problémov. A s tým, že tým pádom tá jeho forma už teraz je v podstate možno aj 2-3 týždne v predstihu, však to si ukážem v samotnom videu. Budete môcť vidieť konkrétny stav, v akom sa Aďo momentálne nachádza. Každopádne je to veľmi dobré, budeme cvičiť, tuším, hamstringy, hrudník a ruky, čo je vlastne tréningový protokol tailornutý priamo na mieru Aďovi, kvôli tomu, respektíve na mieru jeho nejakých slabín. Hej, čiže nie je to taký tréning úplne klasický, nejaký push-pull legs alebo takéto niečo. Čiže aj z tohto pohľadu to bude možno niečo zaujímavejšie pre vás. No a v podstate si ukážeme, ako vyzerá vlastne taký tréning kulturistu alebo teda klasik fyzika, ktorý ašpiruje na zisk pro karty a je viac menej necelé 2 mesiace do súťaže, alebo respektíve mesiac a 1 týždeň do súťaže, takže myslím si, že bude určite na čo pozerať. No a teraz vlastne k tomu samotnému projektu Optimalizovaný, alebo teda tej myšlienke za týmto projektom Optimalizovaný. Je to v podstate náš spoločný projekt s Aďom, ktorý berieme ako taký prémiový coaching servis. Hej, ja aj Aďo sme coachi ako takí aj samostatní, s tým, že máme samostatných zverencov, ktorých coachujeme jednoducho sami. No a potom je tu ten projekt Optimalizovaný, kde sme v podstate dvaja a výhoda toho je proste tá, že vieme obidvaja dať nejaký insight, je to trošku menej subjektívne, hej, tam viac objektivity, s Aďom sa viac menej doplňame a vo väčšine 98% veciach súhlasíme s tým, že predtým, než sme tento projekt založili, tak sme si vyskúšali taký double coaching viacerých ľudí a zistili sme, že vlastne hlavne v tých posledných týždňoch a v tých kľúčových chvíľach, kedy proste ide do tuého, aj stresuje viac, aj ten coach pociťuje viac stresu kvôli tomu, lebo sa cíti veľmi zodpovedný za výsledok toho klienta, nechce nič posrať, tak sú jednoducho lepšie 4 oči ako 2 oči. Nehovoriac o tom, že ten prep coaching na Slovensku stojí úplne za piču. A mysleli sme si, že no už by bolo na čase proste priniesť aj nejakú kvalitu na trh. Takže toľko Optimalizovaný. Hej. Čiže Optimalizovaný je v podstate prémiový coaching servis, ktorý poskytujeme pre profíkov alebo ľudí, ktorí ašpirujú na zisk pro karty, s tým, že klasický coaching servis, ktorý je stále samozrejme nadštandardný, oferujeme aj samostatne a Aďo. Takže Aďo je väčší a ty si múdrejší. Nechcel by som to nejako takto špecifikovať, ale ja určite prinášam možno nejakú tú formálnu edukačnú stránku do tejto veci a Aďo prináša viac skúseností zo stageu a tak ďalej a tak podobne. Čiže myslím si, že v tomto sa veľmi dokonalo doplňame. Takže čo je dobré. Dobre, čiže meranie glykemie pred tréningom. Viac menej v tejto fáze iba kvôli tomu, lebo manipulujem s príjmom sacharidov a chcem vedieť proste, kde sa tá glykemia pred tréningom nachádza. Lebo na základe toho, že si pomerám tú glykemiu pred tým tréningom samotným, viem nejakým spôsobom predpokladať to, že ako mi tá glykemia bude počas toho tréningu klesať a že či na konci toho tréningu tá glykemia nebude príliš proste nízko. Čiže to je v podstate ten hlavný dôvod. Aby som vedel, že či počas toho tréningu alebo na konci toho tréningu nebudem upadať do hypoglykemie, čo by bolo proste kontraproduktívne aj na ten tréningový výkon, aj na svalové napumpovanie a na konci dňa aj na
hypertrofiu ako takú, hej. Čiže celý tréning bol v podstate o ničom. Hej, glykemia 4,9 pre tréningová úplne ideál. Môže byť, nie? Okay, čiže Aďo momentálne začína hamstringy s zakopávaním v sede, s tým, že zakopávanie v sede je kontraktilne dominantný cvik na hamstringy. Tak ako sme si už v minulosti vysvetľovali, tak začíname vždy kontraktilne dominantným cvikom, lebo je to najlogickejšie, kontraktilný potenciál svalu je najsilnejší na začiatku tréningu, klesá s vysilením svalu, takže najlogickejšie je začínať práve s kontraktilne dominantným cvikom, čože toto napríklad. Takže vítajte na spoločnom tréningu s Braňom. Keďže ja som v príprave, tak Braňo sa mi pokusí prispôsobiť. Začíname hamstringami. Prioritne je to akože moja slabá partia, preto ju uprednostňujem na začiatku tréningu. A začíname vlastne zakopmi v sede, kde sa dá ten hamstring precvičiť úplne v kontraktilnej fáze, takže pozerám, že niekto mi tu zhodil a nestíha za mnou. Aďo sa momentálne odtláča od toho, aby bol čo najviac natlačený v opierke, kvôli tomu, aby sa vedel lepšie dostať do kontrakcie toho svalu samotného, hej, s tým, že pokiaľ by bol prehnutý dopredu, tak by zase vedeli ísť lepšie do excentrickej fázy, ale to je pri tomto cviku proste relevantné. Poď ešte, poď. OK, poď ešte. Táto chujovina sa sem dáva kvôli tomu, aby nepadali kotúče dole z činky. Takže presúvame sa na druhý cvik na hamstringy pre Aďa. Toto je jediný v podstate druhý cvik, ktorý v tomto tréningu respektíve jediný ďalší cvik na hamstringy, ktorý pôjde. Tým, že toto je excentricky dominantný cvik, hej, takže tak, jak tamto bol kontraktilne dominantný cvik, tak toto je excentricky dominantný cvik. Môžete si všimnúť na Aďových nohách, že tréningový štýl, ktorý ide, není chujovina a že to funguje reálne, no a asi tam ide hlavne o to, že pri zákopoch v sede som cvičil ten hamstring v skrátenej pozícii a tu na stiff-off alebo romonoch alebo iných variáciách sa cvičí ten hamstring v tej predĺženej pozícii. Je dôležitejšia tá excentrická fáza a tým pádom viete tam trošku viac dominantne zapojiť aj ten zadok, ktorý musím dohnať teraz v príprave. Presne tak, čiže nie 8 a 20 a neviem, aké kokotiny vás učia cvičiť v Trnave a podobne. Proste podobný pseudokouči, ale proste tréningový protokol s hlavou a petou. Ale je to flat, je to flat. Je to strašne flat. Dobre, takže presunuli sme sa na chest press. Aďo momentálne v tejto variácii tréningu hrudníka, tým, že uberal sa objem tréningu kvôli tomu, lebo sa blížime k súťaži, tak ide chest press rovno, nejde žiadna variácia pec decku alebo niečo, kde sa ide čistá adukcia humeru, ale ideme rovno toto. Stále sme na nejakom warm-up sete, tak uvidíme, či mi Braňo bude stíhať aspoň na hrudníku, alebo sa bude flakať, lebo predtým mal výhovorku, že cvičil včera nohy. Určite bude stíhať, určite bude. Ešte jednu vec by som chcel vysvetliť. Všímam si v podstate, respektíve všímame si, že stále strašne je prevalentné to, že koučovia zvyknú dávať do jedálničkov takú vec, že používajte hlavne himalajskú ružovú soľ. Hej. Je to kokotina. Je to kokotina z jedného jednoduchého dôvodu a to je tá, že ružová himalajská soľ sa vyrába v Pakistane bez toho, aby sa do nej pridával jód. Jodizácia soli je niečo, čo na Slovensku, respektíve v Československu bolo už v roku 1951 a dôvod, prečo sa to začalo diať, je to, že bol vysoký výskyt endemickej strumy, ktorá bola spôsobená tým, že deti mali nedostatok jódu v potrave, respektíve ich matky mali nedostatok jódu v potrave, čož v podstate spôsobovalo mentálnu retardáciu týchto ľudí. Ak ste čítali ťapákovcov v povinnom čítaní literatúry, tak viete, že to boli ľudia, ktorí trpeli kreténizmom, hej? Ktorý je spôsobený nízkym príjmom jódu. A
táto vec bola prevalentná hlavne v týchto končinách. Hej, Slovensko proste vnútrozemské krajiny, kde nie je toľko morskej vody v pôde, nie je sa toľko rýb a tak ďalej a tak podobne. Čiže všetci kouči, ktorí predpisujete svojim zverencom himalajskú ružovú soľ bez jódu, keďže morská soľ je jodovaná, klasická kuchynská soľ table salt je jodovaná, draslíková soľ je jodovaná. Všetci, čo predpisujete himalajskú, tak dávajte bacha na to, aby vaši klienti mali reálne nejaký prísun jódu z iných potravín dostatočný, minimálne 150 mikrogramov denne pre muža, lebo narazíte proste na problémy, hej, zdravím. Prečo upováhaš prvé opakovanie? Kvôli tomu, aby sa vedel ľahšie dostať do tej prvej kontrakcie, kvôli tomu, že tá pozícia, kedy sa robí ten tlak, je nevýhodná kvôli tomu, že dostáva sa tá ruka do veľmi prílišnej internej rotácie, lebo v podstate, keď ide dole pri tom tlaku, tak ide iba dotade, dokedy je ten proste pectoralis úplne natiahnutý bez toho, aby sa dostával do internej rotácie. Ale keď ju zdvíha, tak musí ísť do takého streču, kde už je aj v internej rotácii a tým pádom je to veľmi nevýhodné, pokiaľ by mal z plnej sily tlačiť v internej rotácii, je to nevýhodné pre ramenný klb. Takže presne kvôli tomuto. Toto tu je chujovina, hej. Pijem to iba kvôli tomu, lebo som si zabudol vodu, ale ináč je to totálna kokotina. Takže netreba na to zbytočne míňať peniaze. Topset Práďa, trošku nižší ako bol jeho topset na konci off-season, hej, sila trošku išla dole, vo všeobecnosti v príprave sa vždy snažíš o to, aby sila dole išla čo najmenej, lebo v podstate takisto ako rast sily je dobrý predikovateľ toho, že ide hore aj svalová hmota, tak takisto v príprave, pokiaľ sila klesá, tak väčšinou to znamená, že do určitej miery dochádza k atrofii svalov, respektíve k atrofii svalov, to je asi najpresnejší pojem pre toto. S tým, že u enhanced, optimalizovaných športovcov ten anabolizmus sa snažíš doháňať, keď ho nemáš proste z jedla, tak skrz suplementáciu, hej, takže v podstate sa snažíš držať ten anabolizmus tak vysoko, ako bol na konci off-seasonu, s tým ale, že už tam nemáš modalitu toho jedla, tých vysokých kalórií, tak musíš tú modalitu switchnúť na tie suplementy a snažiť sa udržiavať tú silu počas celej tej prípravy takú, aká bola proste na konci tej off-season, aby klesala čo najmenej. Samozrejme, k nejakému poklesu môže dôjsť, ale snažíš sa, aby došlo vždy k čo najmenšiemu poklesu. Ešte aby som nadviazal na to, čo hovoril pred chvíľkou Braňo, tak čo si všímam najmä u pretekárov, ale aj u koučov, že snažia sa progresovať na tých váhach neustále aj uprostred prípravy, hlavne na konci prípravy, čo vždy nie je na optimálnejšie, pretože si treba uvedomiť, že oproti píku off-season je tá kompozícia postavy úplne iná, človek drží oveľa menej vody, hlavne okolo tých klbových ložisk, aj toho kolagénu tam je menej vplyvom toho, že sa tam užívajú androgény. Tým pádom je človek oveľa nachylnejší na tie zranenia a na tie ruptúry, čo sa veľmi často stáva, hlavne v prípravách pretekárov, aj profesionálnych pretekárov. A treba ten tréning aj prispôsobiť aktuálnym podmienkam. To znamená, že keď sa schyľuje ku koncu tej súťažnej prípravy, tak netráviť príliš dlho času v tej excentrickej polohe, proste je ten sval príliš dlho natiahnutý. Hlavne, aby tam nedošlo nejakému natrhnutiu, pretrhnutiu, ktoré proste môžu úplne pokaziť tú prípravu pretekárovi. Rozhodol som sa, že budeme v tejto videosérii proste aj dropovať mená, lebo bohužiaľ strkať hlavu do piesku to robia všetci momentálne a to je jediný dôvod, prečo neschopáci majú stále zverencov a prečo ľudia sa musia popáliť predtým, než prejdú k niekomu, kto vie, čo robí. Takže minule som mal konzultáciu s chlapcom, ktorý dostal predpis od svojho kouča na Roacutan, čo je derivát vitamínu A na liečbu akne, end-stage treatment pre akne. Nie je to nič zlé, hej, pokiaľ je to predpísaný dermatologom a je to pod supervíziou toho dermatologa, samozrejme úžasná, respektíve nie úžasná, ale efektívny spôsob, ako sa zbaviť akne. Dostal to brať ráno na lačno. Hej. Vitamín A, vitamín D, vitamín E a vitamín K sú vitamíny rozpustné v tukoch. Potrebujú sa brať s jedlami, ktoré obsahujú nejaký tuk. Nie ráno na lačno. Takže cením, že sa každý snaží byť proste doktor v tomto coaching svete, ale bohužiaľ málo kto si môže dovoliť proste
robiť takéto veci bez akýchkoľvek znalostí biochémie, proste farmakológie, fyziológie, patofyziológie. Nie je to bohužiaľ možné, takže zdravím Tomáša Sentinka. Najbližšie, keď budeš chcieť také niečo robiť, tak sa trošku treba doedukovať predtým. A to dropovanie mien hlavne proste neberiem ako, že by som chcel na silu robiť drámu. Robím to kvôli tomu fakt, lebo to, čo počúvam z každej strany, keď mi niekto príde, či už na konzultáciu alebo nejaký zverejnec nový a vidím tie protokoly a vidím tie veci, tak sa fakt proste, no, žasnem nad tým, aké kokotiny tam sú a jednoducho proste takíto ľudia, OK, pokiaľ sa bavíme o coachoch, ktorí nerobia speedy, že robia iba so stravou a s tréningami, tak tam sa nedá toľko dojebať, ale v momente, keď začneme sa baviť o farmakológii a začneme sa baviť o farmakách a používaní proste farmak, ktoré majú vedľajšie účinky extrémne, pokiaľ sa proste nepoužívajú tak, by sa mali používať, tak fakt žasnem. A ľudia, ktorí majú nulové znalosti o tom, ako sa tieto veci majú používať, tak OK, tak nech to používajú na sebe, veď whatever, ale jednoducho hazardovať proste so zdravím cudzieho človeka, ktorý potom musí hľadať pomoc inde, lebo si ho dojebal, tak je to problém. No. Dobre, čiže presne sme na triceps, pôvodne sme chceli ísť cable crossover obojručný, tým, že ale druhá kladka je obsadená, tak ideme iba jednoručne. Zase kontraktilne dominantný cvik na triceps, prejdeme na excentrický dominantný cvik na triceps a potom prejdeme na biceps a to bude vlastne koniec tréningu. Môžete si všimnúť, takto vyzerajú ruky 5 weeks out a 3 dní. U niekoho takto ruky nevyzerajú ani 1 week out, u drvivej väčšine ľudí, ale takto by mali aspoň vyzerať. Čiže toto je cvik, ktorý som spomínal, druhý cvik, hej, excentrický, dominantný cvik na triceps a zároveň ukončenie proste tricepsu. Nie je čo riešiť. V momentálnej fáze Práďa sa už nesnaží proste naberať žiadne svaly nové, užívacie mieny, iba udržať to, čo je a stage time. Kontraktilne dominantný cvik na biceps. Napriek tomu, že je to prázdne, je to tvrdé jak piča. Five weeks out do piči. Braňo si dal dole tričko. Takže sa pozrieme teraz na jeho formu, ale práve, že sa cíti diskomfortne pri mne. Takže si to pozrieme trošku detailnejšie.
OK, takže teraz ste videli, ako by mal vyzerať závodník 5 weeks out. Videli ste tréning pretekára 5 weeks out a o 5 týždňov uvidíte, ako sa vyhráva pro karta na pro qualifieri v Rumunsku. Držte nám palce, dúfam, že na to vyjde. Robíme preto maximum, tak je to iba na rozhodcoch, že či... Aďo je príliš skromný, určite to vyjde na 100%, to tam padne a absolútne nie je oč. Vybavené, serus.